Vitajte znovu pred monitormi počítačov, priatelia. Ako som to pred mesiacom slúbil, aj začiatkom februára som pre vás pripravil krátke videosprávy. Verím, že ste si všimli všetci, že znovu bola vypísaná výzva na podporu spoločenských organizácií národnostných komunít. Termín odovzdania žiadostí je 21. február, to znamená, že máte ešte čas na to, aby ste si pripravili svoje dokumenty a odoslali svoje žiadosti na adresu správy fondov Gábora Betlena. Verme tomu, že všetci, ktorí ste si všimli, budete mať na to možnosť, aby ste takto činili. Rád by som vás upozornil aj na to, že bola vypísaná výzva aj Mestského civilného fondu, na ktoré môžete uchádzať hlavne tie spoločenské organizácie, ktoré pôsobia v mestách. Vyzývam vás, aby ste si našli na internete tieto výzvy, lebo však bez toho, aby ste sa uchádzali o podporu, ťažko dostanete financie na svoje programy. Čo sa týka tých národnostných podporných programov, asi viete, že po odovzdaní vašich žiadostí ich spracuje jedna podkomisia, ktorá pozostáva z členov, ktorých deleguje 13 národnostných celoštátnych samospráv. Celoštátna slovenská samospráva do tohto zboru zdelegovala znovu Ondreja Čabu Asoudyho, ktorý tam bude mať priamy vplyv na to, ako podporné návrhy vzniknú medzi týmito členmi. Definitívny verdikt o tom, že kto má dostať podporu z týchto uchádzačov, vyniesie potom tzv. 9-členná komisia medzi 9 členov, ktorej deleguje náš národnostný výbor z parlamentu 3 osôb. O tom, že kto bude zastupovať národnostné záujmy, teda záujmy, ktoré má náš výbor, sa rozhodneme 18. februára na svojom zasadnutí. Želám vám, aby vaše v termíne odovzdané podporné žiadosti dostali čoraz vyššiu podporu z týchto fondov. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť a dovidenia o mesiac.